Čudiaci. Ja ti teraz, toto je taký random play, ale keď budete chcieť, môžem... Počkajte, strich. Takže dneska si budeme ukazovať hru Clicker Heroes. Počkajte, aj sa to počíte. Takže teraz to je taká klikačka, čo som povedal. To som dosť hrala, a som z toho rešačal len kvôli tomu, že túto hru budem ukázať. To je taký random play, také drielko tu je. Veľká mačka. Wow. Dobre, klikneme si toto. A už uberáme po 2. Vidíte? Takže takto je to ľahké. Samozrejme je tu aj. Ahojte. Nuka. Ja ste ju nepoznali. Tak sa trošičku trápim. A hneď v prvom videu je ukázaná. Nie je ukázaná ako predstavená, ale proste už tam sme ho predvádzali a práve si to urobila selfie pred chvíľou. Teraz som myslím. Aha. Pardon, trochu tam je kýchlo. To je proste takáto hra. Sú tu aj bossovia. A to si myslíte niečo, alebo niekoho kopíru, tak keď mi to napíšte do komentára. Áno, reštartol som si to. Len kvôli tomu som túto hru ukázal. A toto je iba random play, ale keď chcete, môžete hociakého random playu, možno som to už hovoril na začiatku, kľudne na začiatku akého random playu bolo aké video stade. Môžem sériu. Áno. Keď chcete, samozrejme, iba. To je proste takáto klikačka. Koho to nebaví, tak už je dať komentár, že prečo. Ale toto je taká nudnejšia trochu hra, lebo Minecraft s modmi nebude dosť dlho. Možno si zahráme iba obyčajný Minecraft. Survival. Nie štvorka, už sa blížime k bossovi. Diváci. Tak, musíme ich tu zabíjať, je to už tá klikačka. A počujete pozadí klikanie, a to sa nečudujte. A hlavne pri tom bossovi bude dosť klikania. Však? Už si kúpili aj toto. Teraz ešte ukázať aj toto, čo si dáme Big Clicks. Takže ak počujete pozadí kliky, tak je mi to ľúto. Povedzte mi, čo sa vám na tejto sérii nepáči a prečo, dobre? A teraz ideme na bossa, takže pripravte sa. Rýchlo, zabiť! Rýchlo, musíme ho zabiť! Rýchlo, ničiť! Rozklikať, rýchlo! Rýchlo, ja pár sekundách sa vidíte. Teraz nič zhodneme, vrátime sa späť. Musíme si zväčšiť sílu. Takže bude strich, keď nazbieram 100. Strich, tak? Sme tu. A teraz... musíme ďalej 10. Tak nič. Pokračujeme ďalej. Teraz ho zničíme už. No tak, teraz bude zničený. No tak. Keď sme vtedy, toto bol, tak to sme ešte nedoraňali. Dobre. Ale budú aj, že budú mať viac ako 1 000 000 životov. Viete mi, už som tam bol. Tak. Ničiť. Ničíme ho. Tak, poďme si do tých 10 v prvom
v tejto časti si môžeme iba do 10. Ak to niekomu bude vadiť, tak dobre. Alebo viete čo? Dobre, tak budeme mať 10 minút. Na to, aby sme to dali. Tak, ide sem. Víkend by měl dostat pokud prostředí. Neviem, že sa nenatáčam. Nevím. Ale to sa je povedať. Aha. A ako vidíte po prvýkrát tento diel, tak nevadí. Keby ti dosahol moje prvé video, lebo aj takí sú ľudia, niektorí ešte. Budeme robiť, keď už bude samozrejme odhalený, budem robiť to, že... Víte, ako sa po polsky povie pes? Úvod dvorový. Ja neskôršie budeme robiť tak, že budem reagovať na svoje staré videá. Vodovodní kohutík po polsky čurátko zabudované. Chápete tomu? Čurátko zabudované. Čurátko zabudované. To neexistuje, čo? To je váštik, podľa mňa. Tak. Takže nebude tento diel moc dlhý, ale bude asi maximálne takých 10 minút. Alebo keď dosiahneme to level 10. Verte mi, ja som používala aj pár mesiacov. A túto hru poznám dosť dlho. Tak, vidíte, už beráme po 20. Ideme na 9, 20. A počujete pozrieť klikanie, znovu sa vám ospravedlňujem. Tak. A základnejšie by bolo, keby ste toto mali vždycky. DPS-kom ste mať vždycky väčšie než vaše klikanie. To vám odporúčam. Ja. Ale dosť dobre to poznám. Tak náš cieľ je získať 100, aby sme si toto upgradeli. Čiže dám som takto strich. Viete, ako to bolo málo sekúnd, že si sa aj zasmiala, čo? Čo máme? Takže ja teraz sa uberám 38. Počkám nám to veľmi, čo by nemalo byť až tak moc dobre. A preto snáme toto. A teraz ideme na bossa rýchlo. Rýchlo. No tak, asi ho nezaneme. Tak musíme sa ho pokúsiť zničiť. Asi sa niečo najrýchlejšie ho zničiť. Všetci si hovoria, že ja som ho zadol na prvý raz. Ja verím, že by ste to dokázali vy na prvý raz zvládnuť, niektorí aj. Takže ešte trošičku, takže posledná šanca, ideme ho skúsiť. A potom to už ukončíme. To vlastne natáčame dlho. To je iba pár sekúnd. Asi, ako som vám to povedal, toho bossa dokončíme tohto druhého, až keď budeme mať tak trošičku väčšiu silu. Takže, ako by som vám to povedal, diváci,